Čaute, všetci pri mojom novom videu. Dneska idem natáčať zo Steel Brainrot. Mám tu presne Lucky bloky, teraz ako skončil pred minútou dvoma event, tak poďme si ich spoločne potvárať. Tak. Girafa Celestre. Ideme. Toto je fakt ešte žirafa. Turbo 3000. Čo? Sa nešpavnú. Nič nepadlo, takže GG, takzvané. Poď teraz, čo tam chceme, aby padlo. OK, govorí, že ideš ďalej, hodí sa. Tak, los Lucky Blocks. Aj. Takže nič, los Bombitos, nič. Poď čo dobre. Los Orcanitas, takže nič. V prvom nič. Ideme tako blok. Poď kôža daj krokodila. Nie, no, my hotspot. Poď. Los hotspotitos, jak sa volá. Poď, no my hotspot. Aj, furt nič. Ja chcem no my hotspot. No my hotspotitos, jak sa volá. Ak sa tak ma takte opravte, ja práve neviem. Pre tí, čo to viac poznajú, tak teraz za tou obrazovkou proste, že čo, ono sa to volá tak. Tralalelo tralala. Aha, tralala. GG. Otvárame ďalší. A ak by ste sa takto pýtali, že prečo som vynechal hentam dole, ten Brainrot God, tak ten mám na short. Som sa rozhodol, že to urobím z toho krátky short, lebo som vám to sľúbil v minulom videu, tak veľmi vám ho doporučujem si ho pozrieť. Zbombím to, takže úplne nič nepadlo. A tento Coffin Tung Sahur, takže extrémne dobrý, podľa mňa bude extrémne drahý, sa predáva draho extrémne. Aj Los Tungsitos. Karlo. Nenávidím Karla. Nechcem uraziť žiadneho Karla, kto sa tu volá Karol, tak nechcem ho uraziť. Tak to nemyslím, ale že Karol akože v hre. Tak to myslím, že proste ich nemám rád, lebo kamo sú úplne ničo. Poď. Popel Sahur. Nič. Posledný 3 Lucky bloky. 3. Ale. Nič. Pop Sahur. Pop Sahur. Pop Sahur. Dvojte, a čo? Čo? Stop. A čo? Pop Sahur mi padlo. A čo? 1% šanca. Mne sa zdá, že to je tak. Takže ja vám to pozriem. WTF? Prečo to je secret? To je tiež secret. K čomu? Bonheur sa tak piť. A pozrite. Pop Sahur 1% šanca. A ja ak sa nemýlim, tak je tu nič iné, tu není. Na čo je menšia šanca ako Pop Sahur. Takže mi padla takzvaná najlepšia vec z celého. A čo? Mám tu ešte jeden. A tu mám Gifting Spidering. Veľmi sa ospravedlňujem za to, ako čítam. Hrozne čítam to. Taká maličkosť. Poď. No my hotspot. Ale. Takzvané nám nič nepadlo. Nič mi nepadlo, dobre. A tam toho popsa hora si nechám. Hodí sa, takzvané. A teraz vám poviem niečo také okolo toho, že o tom novom update teraz čo bol. Budem celkom
Mne sa že celkom páčil, ako nebol najhorší. Ten update bol celkom dobrý na hlavu. Nespawnoval tam síce nič moc dobré, ale spawnoval tam Tung Sahura. Vidíš to? Tung Sahura. To je vnútri. Ja ho nebudem otvárať, síce je to secretka, ale nechcem to otvárať, lebo budem to teraz predávať. Predávam ho za 20 eur. Alebo za 15, zase za 15, lebo predám 20 je celkom dosť, tak za 15 eur ho predám. A musím sa vám priznať, nie som scammer. Mne sa nemusíte bať, len jediná vec je to, že dám to na druhom účtení, na toto Diamond Minko 8. La vacca Saturno Saturnita. Spokandil. Zaraz mi to čo zarozprávalo. Takže budem tam na počkaj, ja poviem. Budem na mobile. Môže sa presne volať. Minko 1, 2, 4, 3, 3. Hore to vidíte, ako je, mám svoje meno Diamond Minko 8, tak hneď pod. Tak s tým účtom sa napojíte, takže keď niekto bude chcieť, bude to vedieť, že proste to bude chcieť, tak sa napojí tento účet. Ale asi na YouTube to nebudem predávať, tak na YouTube nie, iba trady. Ja robím iba trady s takými brainrotami a ja vám ich rovno idem ukázať. Ja som tu. Vytredím Lost Tortoise, Black Hole Goat, potom Bisonte Jupitera, potom Los Burritos, Tripitropy to nie, lebo to nepotrebujete. Giraffa Celestre. Čo? To odkedy? Haló, prečo nič nevidím? Okay. Potom sa potrebujem čo najrýchlejšie zbaviť týchto pumpkin spidery. Telemort, túto televíziu, aj Graipus Medusy, túto Graipus Medusy mením, aj Lostralitos, aj pumpkin spidery, Lostralitas, tak tiež. Los Pokygran to nie, to nikdy a nie za nič. Potom ešte aj Semini Spiderin, presne tohto s 3 mutáciami. OK, tak ja sa s vami krásne asi budem už lúčiť aj s novým eventom. Alebo ešte nie. Ale musím povedať, že tu v tomto adventnom kalendári hádam budú čo najlepšie veci. Hádam, zajtra to bude vychádzať. Vidíte? Starting in 1 deň a 2 hodiny. Potom tu máme Santa's Fuse, bude budúci týždeň. A potom budúci týždeň nezabudnite prísť na live stream. Budem live streamovať event s bratrancom, s ktorým budem volať. Tak hádam sa vám to bude páčiť, prídite. Tak, veľmi vás musím pozdraviť. Všetkých, prosím vás, pozrite sa na moje videá, všetky. Dajte mi odber, veľmi vás všetkých, prosím. Dajte mi odber, prosím. A like, aj ten zvonček, aby vám prišli, aby keď také nové video vydám, aby vám neuniklo. Tak, zatiaľ.